Vážení priatelia, vážení nepriatelia, vážení kamaráti a nekamaráti a hlavne ty, Filip Rosina. Dobre, prosím, počúvajte. Situácia za posledné 3 dni je alarmujúca. Ja som človek, ktorý dokáže brať veci naozaj zo srandy a naozaj sa nad nimi povzniesť. Avšak to, čo sa ku mne dostáva, je niečo, čo už je ďaleko za hranicou zábavy. Predtým, než spustíme a škrtneme túto zápalku, ktorej snahou je zapáliť oheň pravdy a priniesť na svetlo sveta všetky fakty v takom chronologickom slede, v akom sa naozaj stali. A práve preto, že nám, Filip, na tom záleží a není to pre nás hobby a není to ani o peniazoch, ako tvrdíš a snažíš sa ľudí presvedčiť, tak sme museli 8 ľudia sa ti venovať 3 dní na to, aby sme ti to naozaj dokázali. No a to, čo budeš mať možnosť vidieť, je naozaj hanbou. Ale není to mojou hanbou, lebo ja sa nebudem hanbiť za to, že som ti ponúkol bezplatný prístup k štúdiu, bezplatný prístup k produkcii, bezplatný prístup k participácii na relácii, ktorú som ja napísal a reálne môj partner mi natoľko dôveroval, že mi dal priestor v jeho médiu. Nehanbím sa rozhodne za to, že sme ťa prizvali do inej spolupráce, ktorá mala benefičný a charitatívny charakter, o ktorej si sa ty vyjadril, ako si sa vyjadril. To za chvíľu si budeš môcť osviežiť. Ale že hneď na to, ako si urobil, čo si urobil, si nejako pozabudol na to, čo si povedal. A asi si myslíš, že aj ja som človek, ktorý zabudne na to, čo hovorí, alebo že si nestojím za svojim slovom. Ale keď hovorím, že si za tým slovom stojím, tak si za ním stojím. A teraz tu stojím, Filip. A hovorím ti, že odpovedaj na predžalobnú výzvu, na upustenie od svojho konania, lebo poškodzuješ dobré meno mojej firmy, dobrý zámer, ktorý máme vo verejnom priestranstve a priestore, spôsobom, formou a obsahom a tendenciou, akým ten obsah používáš, máme za to, že nás chceš poškodzovať aj naďalej a nemieniš od toho upustiť. No navyše, používaš, vybudzuješ a navádzaš na túto činnosť aj tretie osoby. Poškodzuješ náš obchodný zámer. Očierňuješ nás a bez akéhokoľvek dôkazu sa písomne vyjadruješ vo verejnom priestore, že sa ti vyhrážam. Už teda je celkom slušný maglajs. A ty si ho veľmi dobre uvedomuješ, lebo si sa vyjadril na svojej stránke o tom, že možno to dotiahneme až na súd. Tak neviem, ak je toto pre teba výsledkom, ktorý chceš dosiahnuť, tak v takom prípade napíš svoju odpoveď na e-mail, ktorý si ani nezverejnil a ani si nám na ňo neodpísal. Čo sa teda patrí, no ak nám na ňo budeš odpisovať, prosím ťa, uveď rovnako do kopie aj nášho právneho zástupcu, ktorý tam bol v čase odoslania. Každopádne ti chcem iba povedať, a aby si ma bral naozaj úprimne vážne, tlačíš ma k niečomu, čo mi je veľmi nepríjemné, a to tlačiť ťa do správneho rozhodnutia týmto spôsobom. A viem, o čom hovorím, ver mi. Avšak ja som sa našťastie vždy vedel dobre rozhodnúť. A preto ti dneska túto šancu dávam. No a rovnako musíš prijať aj takú vec, že tvoje rozhodnutie bude rovnako signálom k tvojmu okoliu, k tomu, ako veci berieš a či si schopný prejsť svoju pýchu a ego, alebo nejsi. No a pokiaľ chceš byť v budúcnosti lídrom, musíš sa to naučiť. A
Ta cena za túto skúsenosť môže byť vysoká. Každopádne vidím, že svojich ľudí neriadiš automatizovaným, mentálnym a metodickým procesom, ktorý vyplýva z psychológie, ktorá vznikla na základe aplikačnej praxe. Takže rozhodne vidím a viem, čo robíš. Možno tí ľudia to nevedia, lebo nemajú možno čas sa na tým tak zaoberať. Preto nechápem, prečo tvoji ľudia poukazujú na moje výsledky, ktoré sú dokladovateľné, ale nepoukazujú na tvoje výsledky, ktoré sme doteraz nevideli, ale o tom si tiež vypočuješ. To, že si sa rozhodol poškodzovať seba, ja síce nechápem, ale rešpektujem. Ale ty poškodzuješ ľudí okolo seba, ktorí by sa mohli slobodne rozhodnúť, ak by si im nepredostrel pláštik, poviem to slušne, pred oči. Poškodzuješ ľudí mojich, ktorí do toho dávajú energiu a ktorí do toho dávajú vášeň a život. To, že poškodzuješ mňa, to mám ja na poslednej priečke. A bohužiaľ, musíš sa s tým zmieriť, že to není tak, ako to ty si chcel predostrieť, ale je to proste tak, ako som ti to povedal. To, čo budete počuť a spôsobom, akým to budete počuť, je niečo, čo muselo byť povedané tak, ako to bolo povedané. Lebo nebudeme sa tu na nič hrať. No a každý už určite vie, že to bolo povedané preto tak tvrdo. Lebo jednak niektorí si to vypýtali, niektorí na to druhých navádzali, no ale hlavne si zabudol povedať k tým peniazom, že si veľmi dobre vedel, čo som povedal. A to je to, že peniaze sú filtrom k tomu, aby si si overil to, že či človek, ktorý ti hovorí, že niečo chce, tak to naozaj chce, lebo je to nultým filtrom na to, aby preukázal, že je ochotný investovať do svojho rozvoja a rovnako si vedel, že tento stupeň je bod 0 k takému rozvoju, lebo dnes ti môže zaplatiť hoci kto, hoci čo a hoci čím. Ale to ešte stále nič neznamená. Ale opäť si to prekrútil a zatajil. No a to ma donútilo reagovať, ako som reagoval a vždy tak budem reagovať, lebo pre nás je Metal Tone záväzok k našim ľuďom, k našim partnerom, k našim priateľom a k mojim ľuďom. A nikto sa nebude stavať medzi moje hodnoty a prepáč, nemôžem dovoliť, aby si sa staval ty medzi moje hodnoty a už obzvlášť ty, preto lebo svoje hodnoty si porušil hneď na druhý deň ráno. No aby som bol konkrétnejší, porušil si ich presne tak, ako si povedal, že za 20 videí na YouTube nemáš to srdce si pýtať od ľudí peniaze. Ale hneď na druhý deň ráno si mi napísal, že Slováci by si mali zvykať začať platiť za veci. A preto to nebudeš robiť zadarmo. Lenže to, na čo si vtedy poukázal, dneska nemá 20 pozretí. Má to viac ako 8000 pozretí. Ale zatiaľ, čo tvoj kanál, a teraz naozaj nechcem poukazovať na žiaden rozdiel medzi veľkosťou tvojou a mojou, nemá ani len zlomok mojich pozretí, ani len jedného videa. Takže nerozumiem, akú hru si rozohral, ale dúfam, že máš aspoň kocky, ktorými vieš hádzať tak, že ti padnú aspoň dáke čísla. Možnosť sa presvedčiť z vlastného videa tentokrát, tak ti to zhrniem. Mne si povedal, že nemáš to srdce si od ľudí pýtať peniaze preto, lebo je to tvoje hobby. Na druhý deň ráno si mi povedal, respektíve napísal,
že si od ľudí budeš pýtať peniaze, aby si zvykli, že veci nie sú zadarmo. Ale v zápäti nemáš toho studu do videa povedať, že si budeš pýtať 5 euro za to, že budeš púšťať hudbu umelcov na svojom Hero Hero kanáli, kam oni nemajú prístup iba preto, lebo YouTube ti to neumožňuje. To si sa teda pomýlil, lebo YouTube ti to umožňuje. Ale musíš splniť nejaké náležitosti. Ale tie si určite dohľadaš sám, ak ťa tento obor bude zaujímať hlbšie. Každopádne dám ti bezplatné krátke školenie z obchodných podmienok a jeho istých častí platformy, lebo Hero Hero je platforma za účelom monetizácie, tvorby a obsahu tvorcu a nie sociálna sieť. Bod 9.1. Nepovolujeme výtvory a benefity, ktoré porušujú naše zásady alebo zákony. Zhrnutie niektorých týchto pravidel je, že nepovolujeme tvorbu alebo benefity, ktoré využívajú duševné vlastníctvo iných osôb, pokiaľ k tomu nemáte písomné dovolenie, alebo pokiaľ vaše použitie nie je chránené zákonnou licenciou. Pod 14.3. Nesmiete zverejniť žiadne dielo, ktoré porušuje práva duševného vlastníctva alebo vlastnícke práva iných osôb. Bod 14.4. Ste tiež zodpovední za všetok obsah, ktorý vytvoríte alebo zverejníte na vašej platforme. Chápte a potvrdzujete, že ste zodpovední za všetok obsah, ktorý predložíte alebo poskytnete, vrátane jeho zákonnosti, spoľahlivosti, presnosti a vhodnosti. To by myslím, že súdnemu človeku stačilo. Takže ja sa pýtam, aká je to teda pomoc, ktorú ponúkaš kapelám? No ale pokiaľ by ste to kapely nevedeli, na nás sa môžete obrátiť, lebo Filip, ja tu nehájim svoje práva. Iba. Ja som sa rozhodol postaviť za práva tých kapiel a tých ľudí, ktorí si prešli cestu, ktorú som si prešiel aj ja. A je úplne jedno, či je niekto na pódiu, v štúdiu alebo v pivnici. Ale rozhodne ty nemôžeš robiť to, čo si myslíš, že robíš a nazývať to pomocou a bodať ľudí do chrbta. Zapamätaj si to. A podraz a zneužitie a nezákonné použitie veci, o ktorej si súhlasil pri zakladaní Hero Hero, že je buď to tvojim duševným vlastníctvom alebo licenciou, ktorú deklaruješ možnosť distribúcie takéhoto diela. A práve preto som Ďurimu poslal správu, aby si to, čo sa chystáš robiť, robil opatrne. Už si to dúfam pochopil. Ale ak by len predsa si to nepochopil, alebo chcel povedať, že si nevedel, tak ti poviem niekoľko manažerských bodov, ktoré vidím ja ako tvoje zlyhanie. Bod 1. Buď si nemal ten záujem prečítať si všetky podmienky, aby si si uvedomil, uzrejmil a oboznámil sa s tým, čo ideš robiť tak, aby si v tom bol odborný. Bod 2 je ten, že buď si nemal ten deň, aby si napísal riaditeľke Metal Tónu Laty, tak ako si je písal, ako si máš napísať napríklad bio a nespýtal si sa na takto kľúčovú vec. Alebo si nepostrehol tú príležitosť, ktorú som ti ponúkol, že súčasťou našej spolupráce bol aj tvoj rozvoj. Alebo potom ďalší bod je, že ti to bolo úplne jedno a potreboval si urobiť iba to prvé jedno video. Ale ja už dneska viem, že toto bude tvoje posledné video. Lebo ty si nemôžeš dovoliť robiť takéto veci. Ne kvôli mne, ale kvôli tým ľuďom. Lebo opäť hovorím, že im toto vôbec nepomôže. Práve naopak, zarabáš sebe aj svojmu okoliu na prúser straty a zlé meno. Presne tak, ako to robíš nám. Avšak my budeme poukazovať na to,
budeme sa brániť a budeme brániť aj hudobný segment na Slovensku. A je mi úplne jedno, že je to underground. Pochop to, lebo ja chcem urobiť z undergroundu niečo viac. A presne to ty nedokážeš. Ne preto, že na to nemáš peniaze, ale preto, že na to nemáš ani vek, ani skúsenosti, ani charakter a ani vôľu prekonať prekážky, na základe ktorých by si vyrástol. A hlavne nemáš prax. No ale ty si sa tej, ja sa domnievam, jedinej príležitosti nadobudnúť takúto prax zbavil, ako si sa jej zbavil. A s tým budeš musieť žiť. No ale hlavne dúfam, že aj ty, aj tvoji kamoši, ktorí sa smiali a tlieskali ti, ako si so mnou chytro vypiekol a ako si zachránil celú scénu, už vedia, čo som myslel tým, čo som povedal ohľadom toho, ako sa nemá nakladať s tak krehkou scénou. Ale plné a úprimné znenie budeš počuť v druhej časti. Lebo nedovolím, aby si zobral sny ľuďom, ktorí chcú niečo v živote dosiahnuť. A chcú sa o to pobiť a chcú prekonať svoju zónu komfortu na to, aby to dokázali. Ale to ty určite vieš. A rovnako si hlavne vedel, že naša strana vie vybaviť oficiálne licencovanie napríklad aj coverov. Vedel si to, lebo si dobre vedel, že všetky moje insane covery mám licencované a veľmi dobre si vedel, keď sme vydali Lambádu metalovú, že som tú licenciu aj sprístupnil. A samozrejme tá licencia aj stojí nejaké tie peniaze. No ale ja si dovolím ten luxus ešte raz zhrnúť, prečo som si ťa ja zablokoval z môjho osobného Facebook účtu a čo hlavne nepovažujem za hodnoty charakteru ani obchodných praktík, ale už vonkoncom ako hodnoty osoby, ktorá o sebe vyhlasuje, že pomáha. Aby to bolo raz a navždy jasné, minimálne medzi nami dvomi a minimálne medzi tebou a tvojim publikom. A to, či tvoji kamoši pôjdu inde do vydavateľstva alebo si založia vlastné, tak to je ich rozhodnutie. Nerozhoduj sa, prosím ťa, za druhých ľudí bez toho, že by si im dal šancu sa rozhodnúť. Keď máš ten chochmes oficiálne takto ukončiť spoluprácu vo verejnom priestore tým, že sme sa nepohodli. Takže áno, nepohodli sme sa pre toto. Mne si povedal, že nemáš to srdce si od ľudí pýtať peniaze preto, lebo je to tvoje hobby. Na druhý deň ráno si mi povedal, respektíve napísal, že si od ľudí budeš pýtať peniaze, aby si zvykli, že veci nie sú zadarmo. A vo svojom videu si pýtaš na Patreone 5 eur preto, lebo YouTube ti neumožňuje prehrávať hudbu kapelám, ktorým robíš recenzie. Ale to sú tri protichodné stanoviska s troma protichodnými dopadmi na teba. A jeden z nich je žiaľ aj ten trestnoprávny. Nakoľko porušuješ autorský zákon a hlavne koho to bude zaujímať, to najdôležitejšie, tak to odznie v tej ďalšej časti. Preto opäť nerozumiem, čo máš proti tomu, že ja, ako majiteľ firmy, ktorá je na trhu a podniká v troch segmentoch, sa snažím naučiť slovenských umelcov a hudobníkov to, že môžu pohodlnejšie inkasovať svoje peniaze za to, čo do toho dávajú. A ver mi, brácho, že do toho dávajú veľa. Lebo tam, kde ty si skončil pri bas-gitare,
čo si na ne hral jeden rok alebo dva, opäť z tvojej konverzácie medzi nami dvomi, tak ja viem veľmi dobre, čo tí hudobníci museli riešiť, pokiaľ došli tam, kam došli. A tú cestu, kámo, si pochybujem, že dokážeš predstaviť. A každý, kto ma teraz počuje a je hudobník, bez ohľadu na to, či je to rok, 2, 3, 5, alebo 10, alebo 30, tak veľmi dobre vie, v akých je nákladoch. A prepáč, keď si taký odborník, prečo nepovieš ľuďom to, aké rozdiely sú medzi platformami? Aké veci, náležitosti si musia vybaviť na to, aby mohli mať vyššie percentá na svojich royalties. Ako často sú vyplácané royalties. A tak ďalej, a tak ďalej. A toto pre mňa znamená pomoc kapelám. Ne urobiť recenziu na CD-ško v kuchyni. A presne takto ti to vysvetlím aj v ďalšej časti. A hlavne ešte niečo navyše ukážem ľuďom, ktorých si opäť oklamal. Preto ťa opätovne vyzývam, aby si dokladoval verejne, kde, ako, v akom obsahu, kontexte a akou formou som sa ti vyhrážal a v rovnakom kontexte a predmete som ti zakazoval robiť akúkoľvek činnosť, ktorá je spojená s činnosťou, ktorá je zapísaná v našom obchodnom registri, ktorú hovoríš, že som sa bál u teba ako u konkurencie. Ale aby to bolo úplné, lebo iba úplné zrkadlo môže odrážať fakty, chcem, aby si teda predložil fakty, a teraz opäť nie mne, ale svojim ľuďom, aké možnosti si odmietol odo mňa, ale akými možnosťami disponuješ ty na základe toho, že pomáhaš kapelám. Čo definuješ ako pomoc kapele? Aké nástroje používaš pri tejto pomoci? Ak si trúfaš, koľko si investoval do týchto nástrojov? Aké dlhodobé stratégie a krátkodobé taktiky budeš používať na to, aby si dosiahol svoje ciele? A hlavne, v akom časovom horizonte chceš tieto ciele dosiahnuť? Vo výpovednej kvantite a v akej kapacite počítaš, že sa tak udeje? A potom, prosím ťa, komentuj to, za čo ja si chcem nechávať platiť. Ale hlavne komentuj aj to, kam tie peniaze posielam. Lebo rozhodne ty ich neposielaš tam, kam si povedal, že by si ich posielal. A opäť dokážeme, že toto si nespomenul. Ale my vieme dokladovať, komu sme pomohli. Ale toto nebudem rozoberať, lebo rozdiel medzi tým pravým hrdinom je ten, že o jeho hrdinstve ani nevieš. Preto sa môže stať, že veľmi zle vyhodnotíš veci. A ty si to presne vyhodnotil veľmi zle. No ale myslím, že sa presuneme k ďalšej časti, lebo môj hlas sa začína meniť. A ja už cítim, kam to povedie, lebo sa Romy uložil k spánku a prichádza Facetaker. A jeden zo sprievodných faktorov tejto mutácie je, že odoberá tvár. A keďže tvoja tvár je plná lží, úkladného a zákerného jednania a následných posmeškov, avšak bez absolútnej štipky sebareflexie, empatie alebo akejkoľvek bližšej emočnej ľudskosti, ti tú tvár musím zobrať aspoň na chvíľu, kým pochopíš, ako veľmi záleží na to mať tvár. A preto, aj keď teraz už Ronny spí, chudák, ani sa mu nedivím, som tu ja, jeho alter ego.
Ale jedno máme spoločné, priateľ môj. Že bez ohľadu na to, či som tu ja alebo on, máš dve možnosti. Vybrať si, ako potrebuješ počuť to, čo potrebujeme my, aby si vedel, keď sa takto správáš. Prvá, že ti to povie Rony. Milo, jemne, nežne a slušne v hlasovej správe. S ľudskou a chápavou rukou, ktorá hladí. Ale potom, ak ju opluješ, kopneš a ubodáš, prídem ja. A ja vždy prichádzam zahalený v tme a hmle. A v dobu, keď to ty nečakáš. Lebo tak to je. No a to, že som tu, znamená aj iné veci. Ale hlavne znamená to, že si sa nerozhodol správne. Lebo všetko, čo tu zaznelo, bolo povedané vážne. No ale ty si sa chcel zabávať. No lenže Rony nemá čas na zábavu. Ale ja áno. A mám ho nekonečno. Lebo ja som sa vrátil z pekla, aby som tu ukazoval ľuďom ich vlastnú tvár. A to je žiaľ môj trest. Ale ty si nepočúval moju hudbu všakže, lebo keby si ju počúval, tak pozorne, ako si vravel, že ju obdivuješ. Vedel by si, že ja stojím na strane dobra a ne zla. Bez ohľadu, akej farby je moja bunda. Takže ideme sa zabávať. Pozor! Vážení poslucháči, vážení diváci, venujte prosím pozornosť nasledujúcemu varovaniu. Chystáte sa počúvať zábavnú hudobnú reláciu s cynickým podtextom, v ktorej je zahrnutý explicitný obsah. V obsahu sa môže vyskytovať vulgárna mluva veľmi vyhraneného vkusu, ktorá môže ovplyvniť vaše správanie aj napriek tomu, že u niektorých jedincov je to prakticky nepravdepodobné. Relácia je určená najmä osobám starším ako 18 rokov, osobám schopným udržať moč a osobám, ktorých úsudok dosahuje aspoň minimálnej zdatnosti. Moderátor relácie nie je ambulantne liečený zo žiadnych nasledujúcich duševných porúch, ako sú depresia, vstihomam, obsedantno-kompulzívna porucha osobnosti či toxikománia. Avšak ja som není moderátor, ten je tu na zviazaný dole pod mikrofónom a ocitol som sa tu čisto iba náhodou. Ticho! Relácia nemá absolútne žiadne hranice, teda až na pár, ale kedykoľvek sa môže zvrtnúť v nepredvídavý sled udalostí, ktorý môže trošku z tých hraníc vykročiť. Každopádne, to by sme nechceli. Do tejto relácie sa môžete dostať dobrovoľne, ale aj nevedome. Záleží na tom, ako vás je počuť vo verejnom priestore. Pokračovaním v počúvaní berie ti dopad na dnes tak cenné duševné zdravie, na vlastnú zodpovednosť, pokiaľ vám ešte nejaká zostala. No a ak by nie, dajte nám o sebe vedieť. Milé radi vás pozveme. Veríme, že túto reláciu nebude nikto pozerať, zdieľať, komentovať ani označovať páčikmi. Ale ak by áno, tak príjemné sledovanie a počúvanie vám prajú škulatí, jebákoví, rengaví a zubatí nedonosenci s kultúrákov, kuchynskí špecialisti, bociany, debilkovia, ktorých meno sa vlastne ani nedá prečítať, mudrlanti, ktorí v živote dokázali veľké kulové hovno, no a všetci ostatní, ktorých mená sa nikdy nedozvieme, lebo ich existencii ani vlastne nevieme. Partnermi tejto relácie sú YouTube kanály
močných planktónov, ktoré majú niekde medzi 8 a 43 odberateľmi a ich inteligenčný kvocient nedosahuje ani podpriemeru priemerne inteligentného šimpanza, ktorý dožije svoj život pravdepodobne v zajatí. Tentitu majiteľov týchto kanálov nepoznáme, aj keď majú 6 a viac rokov od svojho založenia, lebo domnievam sa, že sú to asi mimozemšťania. No a rozhodne nám nedávajte odbery, pokiaľ chcete, aby vás tá krutá pravda minula. No a pre facebookových detektívov máme špeciálnu ponuku šitú na mieru na našom Patreone. A teraz, vážení, za jasotu a nekonečného potlesku 2000 fanúšikov na facebookovej stránke si predstavíme dnešné ho-ho-ho špeciálne ho-ho hostia. Ha-ha. Príjemné počúvanie. Ahojte, vítam vás pri prvom videu z mladých kapiel na Slovensku, kde budeme spolu do tohoto prvého videa. Že nebudem robiť nultý diel, na čo zdržiavať. Takže rovno to poviem teraz. Takže, no kvôli YouTube nemôžem si tie pesničky prehrávať. A vlastne mať akoby autentickú reakciu. Ale samozrejme, ja si to prehrám, vypočujem si to, zostriham to. A uvidíme, čo z toho bude. No, len nechcem, aby to malo to video 3 minúty. Ale je tu ďalšia možnosť. Už teraz som založil Hero Hero účet. Odkaz je v popisku. Kde je to vlastne sociálna sieť, kde je to trošku platené. Na čo sa zdržiavať. Takže rovno to poviem teraz. Takže som fakt dosť obmedzený. Trošku 5 euro. Takže 5 euro. 5 euro na mesiac myslím som dal. Takže 5 euro. A kde je to trošku platené. Trošku som fakt dosť obmedzený. A tam budú celé tie videá. Aj s pesničkami, aj to bude, tam bude trošičku iný rozšírený obsah ako na tom YouTube. Keďže na tom YouTube som fakt dosť obmedzený. Je tu ďalšia možnosť. Už teraz som založil Hero Hero účet. Odkaz je v popisku. Kde je to vlastne sociálna sieť, kde je to trošku platené. Je to 5 euro na mesiac, myslím, som dal. Takže 5 euro a tam budú celé tie videá. Aj s pesničkami, aj to bude, tam bude trošičku iný rozšírený obsah ako na tom YouTube. Keďže na tom YouTube som fakt dosť obmedzený. Takže na tom YouTube vlastne bude iba to o tom albume a nebudú tam skoro žiadne piesne počuť. Možno kus časti, útržky. Ale nechcem moc riskovať. Takže na tom Hero Hero nájdete všetko za 5 euro mesačne. Tam by som potom chcel rozoberať aj nejaké videoklipy a takéto. Láka ťa svet hudobného priemyslu a máš pocit, že vieš robiť veci inak ako ostatní? Super! Avšak to nestačí, potrebuješ priestor to dokázať. Metatom Records ti prináša jedinečnú príležitosť sa presadiť v nasledovných pozíciách, ktoré otvárame. Web administrátor, media promotér, šéf-redaktor, lovec talentov, geek na marketing, ambasádor značky, Ronnyho asistentka, koproducent,
napiš nám na info@metaltone.eu. Ešte váhaš? Tak počúvaj ďalej. Je nám jedno, či si metlák, skejťák, alebo ktokoľvek, pokiaľ si super charakter. Preferujeme lojálnych ľudí, hľadajúcich cieľ pre ich energiu. Čo nevieš, ťa naučíme. Čo vieš, ty naučíš nás. Hľadáme osobnosti, ktoré nik nechápe. Ani expertov, ktorým nikto nerozumie. Dobre sa chápeš, nie? Tak hej, pošli mail na znamenie. Kurva, to je tučná reklama. Za splnené ciele si zarobíš, no a pokiaľ si muzikant, speváčka či spisovateľ, poskytneme ti veľa príjemných bonusov, že sa budeš usmievať ako slniečko na rukavičke perníkovej chalopka. Dobre sa chápeš, ja? Jasne, chápem. Ak si to váhal, píš na info@metaltone.eu. A ten, čo sám váhal, ten sa rozhodol váhať. A pre premudrelého jebka komečka specialistu mám nasledovnú ponuku. Spal sa a páči sa. Počaj do piča. Pardon, pan specialista. Jemko specialista. Pan specialista. Kurva, to je reklama. Aha. Čo je? To je pláž, zamudol jsem si. Jemko specialista. Tučná reklama tě. Jemko specialista. Myslím to vážně. Pardon, Metaltone Records. Meníme pravidla hry. Hlavně pre specialistu. This is what I sound like. I'm just driving right now, going to Burger King to pick up for the family. We can see what we can do, worst case, but if not, it'll just be me and you. But yeah, I'm okay. Hey guys, hello. I'm back. You have a little car. How are you? Huh? I know you was bad. Hey, something tells me this song won't make you feel good. I am a psychopath. You know, you both idiots disappeared like complete motherfuckers. But it doesn't matter, because it doesn't work like that, you know? I'm still here, and I also have something to say about it. Isn't it wonderful to be together like this? So, be patient and listen, because I never meet a piece of shit like you two in my life. Motherfuckers. Yeah. Fuck you. Fuckers. If not, it'll just be me and you. Yeah.
Ako prebudenie sa s možnosťou dobrého chrachlu priamo do ksichtu človeku, ktorý si to nielen zaslúži, ale ešte si to aj vypýta. No ale táto relácia sa bude dynamicky meniť a nikdy nikto nebude vedieť, čo sa v nej udeje už o ďalších 30 či 40 sekúnd. No a každopádne, aj keď sme tu není preto, aby sme niekoho poškodzovali, obzvlášť tých, ktorí sa poškodzujú sami, budeme posielať rôzne odkazy do rôznych otvorov práve preto, lebo máme aj my radi pukance, takže prvý plán bol ukázať ľuďom pravdu surovú, aká je. No ale potom sme sa v redakcii rozhodli, že ale čo ti jebe, Rony, veď si z nich urob poriadnu piču. No a ja som si povedal, že dobre, tak ja tu piču rozdelím na presne dva písky. No jeden písk bude tu a druhý písk bude na našom Patreone. A ten písk bude mať cenu, ktorá je úmerná luxusnej kurve, na ktorú ty v živote mať nebudeš. Lebo si smradlavý malý šotek, ktorý zarába 600 eur niekde v piči na strednom Slovensku. Ale ani to by ma tak netrápilo. Takže, ja, trošku som sa rozohnil, ale konečne si to môžem dovoliť, lebo v hudobnom kotli rešpektujem svojho partnera, ktorý je férový chlap a ja som férový chlap. Ale v tejto relácii, ktorá sa volá Vox Blender. No a táto relácia nemá hranice a nemá ani vytýčenú liberálnu korektnosť a už rozhodne ne férovosť. No a už rozhodne ne férovosť. Pre ľudí, ktorých férovosť opustila niekde v prenatálnom vývoji, no ale to u chrontavých koní tak býva. Každopádne mňa ľudia poznajú a práve preto, že ma poznajú, a mnohí z vás aj neznášajú, za čo vám pokorne ďakujem, priatelia. Ale hlavne ďakujem Duna, Milanovi, alebo Joškovi, alebo jak sa volajú. Za viac ako 400 odberateľov na kanáli Facetaker, ktorí nám pribudli behom 36 hodín. A Duna pánovi kritikovi, producentovi a majiteľovi pribudol jeden chudák, ktorý mám podozrenie, že je iba chabým prejavom vedľajšieho príznaku malého penisu v tak mladom veku. No ale to je jedno, keď máš dve videá, kanál jeden rok, tak to je úplne oprdele. No a do rádia Bonga Bonga, daj si Bonga, prajem
Slnečný deň plný mieru a hlavne návštevu kvalitného zubára, lebo je očividné, že ho potrebuješ. Vidím, že si prešiel nejakými zmenami, ale ne dostatočnými. Takže ak chceš, mám jedného známeho, ale nemyslím si, že na to budú love. Ale ak by si chcel, kľudne mi napíš. A ideálne e-mail, tak ako pred 4 rokmi, keď som vás poslal do piče, lebo technické zakladanie budov není zrovna názov pre kapelu. No rozhodne je to názov seriózneho oboru, čo nemôžem povedať o vašom názve, ktorý znie ako, prosím ťa, nalej mi z tej šťanky, ostruhaj mi kúsok hovna, daj mi k tomu dážnik, uhorčičku, limezčičku a poprosím pekne v izbovej teplote naservírovať rovno do svojho prežratého chštánu. No ale od človeka, ktorý sa o mojej hudbe vyjadrí, že to sa už nepočúva, tak aby bola väčšia zábava, vám zložím, chlapci, skladbu na môj účet a ukážem ti, ako moc sa bude počúvať. A ja mám naozaj rád zábavu. Ale nepočítal som, že sa budem musieť baviť takýmto spôsobom, lebo toho dobrého Ronyho si budete môcť vypočuť v správach, ktoré som poslal Philovi. No ale vy ste chceli iného Ronyho, tak o to stanete. No a môžeme potom kľudne skočiť spolu na žúrku, kde si to povieme buď osobne na triezvo, alebo aj nie. Každopádne, nič sa nešie horúcou ihlou a ja chlapcov chápem, lebo aj ja mám rád zábavu a koniec koncov som rád, že ste mi dali o vás opäť vedieť, lebo mnohých z vás poznám aj osobne. Sice ne tak dobre, ako tvrdíte, že poznáte vy mňa, ale každopádne aspoň tak dobre, že keď sa rozpamätám, kde ste boli vtedy a kde ste teraz, tak chápem, že je to ako keď sa hovno posunie k pračke a snaží si vyprať svoj kabátik, ale neuvedomuje si, že v podstate je to nahé hovno rozplasnuté niekde vedľa na kachličke a nemá žiaden kabátik. Ale každopádne sa chcem ešte raz pekne poďakovať, lebo už podľa tých čísel za tak krátku dobu vidím, že to bude naozaj krásny začiatok nového vzťahu a plodnej partnerskej spolupráci na pestak roztrieštenej scéne. Ale v pohode. Ja to berem a ešte raz ďakujem. Takže poprosím zdieľať. Alebo radšej nezdieľať. Neviem, rozhodnite sa. No ale ako budeš mať možnosť už čoskoro počuť, tak nepatrí sa chvastať ani chlastať. A ja som sa naozaj nechcel ničím chvastať. Ale keďže si povedal jeden, druhý, tretí blbeček, že čo som a nejsom, tak si spolu sadneme do lavíc 5. ročníka základnej školy a pobavíme sa o tých lajkoch, z ktorých máš tak tvrdý kokot. No nechápeš, že tie lajky znamenajú ne eko, ale love. A chápem, na Slovensku je téma love pálčivé miesto v análnom otvore každého imbecila. Ale ja verím, že to spolu dáko prekonáme a spoločne sa pekne dlhodobo budeme zabávať a budete mi zvyšovať čísla aj naďalej. No a pre tých, ktorí by chceli zvýšiť trošku budget, tak pozývam za reklamu na províziu. No ale neprebiehajme udalosti a každopádne, chlapci, už počujem prichádzať pani učiteľku, takže zastržte tie vaše krpaté ulepené káre a postavte sa a pekne, slušne pozdravte. Hojte, aj keď to už síce Rony povedal, ale rada by som teda aj na úvod za seba podotkla, že celá táto relácia a všetko, čo v nej odoznie dnes, nemá nič spoločné so skupinou Mladej kapely a teda ani s obidvomi jej my, alebo teda administrátormi. Celú túto situáciu spôsobil jeden člen, čiže budeme sa venovať výhradne jemu. 25.9.2023 som oslovila prostredníctvom Facebooku stránku Mladé kapely a bolo to vlastne po dohode s Ronym, nakoľko som to s ním preberala, keďže som vedela, že on nemal nejakú veľkú iniciatívu sa proste zapájať, vracať na slovenskú scénu alebo teda sa akýmkoľvek spôsobom na nej zviditeľňovať.
Po jeho súhlase som teda túto skupinu oslovila a hneď na začiatku som komunikovala priamo s Philom. Mladé kapely boli pridané na náš web ako náš oficiálny partner a následne som ich rovnako aj odprezentovala na všetkých našich sociálnych sieťach a predstavila ďalším partnerom. 9.10.2023 bol teda mnou založený skupinový chat na Facebooku, kde bola ponúknutá spolupráca vo viacerých oblastiach obidvom členom mladých kapiel a predovšetkým to hlavne bolo ohľadne pripravovanej relácie, ktorú bude moderovať Rony. Phil na to zareagoval svojou ponukou, že má nejaké skúsenosti so strihom a vedel by teda tým pádom nám takto pomôcť produkciou. Informovala som ho, že túto časť produkcie už máme pokrytú a poskytla som mu ďalšie možnosti, ktorými teda by mohol takto prispieť. A jednalo sa konkrétne o jeho priamými vstupmi do relácie, ako sú napríklad nejaké názory, zaujímavosti a podobné. Som si istá, že Phil určite teda registroval, o čo sa jedná, že niečo takéto je v pláne, keďže takýmto spôsobom so mnou interagoval a javil o túto reláciu záujem. Potom sme sa vlastne na dlhšiu dobu odmlčali v nejakej intenzívnejšej komunikácii a plánovaní a ďalší taký intenzívnejší kontakt prišiel 14.1.2024. Vtedy som sa chlapcov v tomto skupinovom čete pýtala na platformu Patreon, a Phil na to zareagoval otázkou, či poznám Hero Hero. Následne sme už vlastne nerozoberali, ktorou z týchto platform pôjdeme. Na druhý deň som im vlastne vysvetlila, že sa bude zakladať Patreon a cieľom toho Patreonu má byť vlastne charitatívna činnosť, ktorej účelom má byť teda pomáhať zdravotne ťažko postihnutým detičkám. Keďže na tejto platforme sú odbery spoplatnené, tak som teda poprosila chlapcov, aby mi trošku pomohli s promom, ak je to v ich silách. A za takéto propagovanie som mi ponúkla vlastne 10% províziu zo zisku z každého odberu, ktorý nám tam teda privedú. Phil hneď na to deklaroval, že svojich 10% provízie by prenechal, keďže sa samozrejme jedná o dobrú vec. To, že neskôr si už založil svoj vlastný Hero Hero, ale absolútne sa nejako k tejto myšlienke nevrátil. Nuž, možno si na to neskôr spomenie, to už nechám na ňom. 16.1.2024 Phil reagoval na príspevok, ktorý sa týkal konkrétne hudobného kotla, čiže samotná relácia už bola spustená v plnom svojom formáte a všetky informácie o nej už boli verejne dostupné. Bol to teda príspevok konkrétne zo súkromného profilu Ronnyho na Facebooku, kde mu Phil reagoval lajkom. 3.2. to začalo byť trošičku zaujímavejšie, keď vlastne pred ďalším dielom hudobného kotla bol zverejnený takisto na Ronnyho súkromnom profile príspevok o tom teda, že vyjde nový diel. Na tomto konkrétnom príspevku boli označené mladé kapely a takisto k tomuto príspevku bola reakcia od Phila. Ale keďže stále dbáme štandardov partnerskej spolupráce a minimálne v zdravý úsudok ľudí, tak očakávame, že keď dáš ten palček, ktorý si vytiahol z otvoru na nejaký príspevok, tak minimálne, okrem toho, že si s ním zamažeš klávesnicu, tak vieš, kam si ten palček presunul. No ale poďme ďalej. A keďže je už dobrým zvykom, že zábava graduje, takže 5.2.2024, čuduj sa svetu, 2 dni po lajkovaní tohto príspevku prišiel na to Philov status s nápadom robiť rozbory albumov. No a preto som vytiahol svoj palček a pušol som mu tam ten páčik na ten jeho vtáčik. Ale ideme ďalej. No aby som bol úplne exaktný, mne sa tento nápad páčil. Avšak vedel som, že chalani nemajú také možnosti ako mám ja, čo je úplne v poriadku. No ale pokračujme v našej dobrodružnej ceste do minulosti. Napríklad do roku 1994, keď sa pán majiteľ rozhodol robiť recenzie pre kapely a ich CDčka. No a moje domnienky boli správne, že tento pán nemá žiadne komunikačné ani obchodné zručnosti, praktické skúsenosti, odborné schopnosti, kapitál a ani environment, ktorý by dosahoval bežného podpriemeru, ktorý je nutný
Na dosiahnutie predajného výsledku v tak dynamicky meniacom sa obore, akým je hudobný priemysel v 21. storočí. Ale ani to by vôbec nevadilo, lebo ja viem, že tvoj úmysel nebol to predávať. Ale potom sa pýtam, v čom spočíva tá pomoc, kámo? Aké nástroje používaš na to, aby si pomohol mladým kapelám? A vôbec čo označuješ za pomoc mladým kapelám? Ale to je vlastne úplne jedno. Lebo na toto sme tu my. A mal som za to, že si to pochopil, no ale očividne si to nepochopil a ani tvoje ego. No a o tom svedčia tvoje posmešky a komentáre. No ale v neposlednom rade aj emočná labilita. Nechať sa strhnúť k narušeniu vyučovacieho procesu za účelom pobavenia svojich akože obdivovateľov. No ale ak si pamätáš základku, tak jediný, kto dostal poznámku do klasáku, bol ten triedny šašek. No ale to rozhodne nemožno označiť za nástroje predajnej stratégie alebo taktiky. Čiže v sumáre mám za to, že tvoje konanie bude skorej kapelám na škodu ako k prospechu. Ale určite rozumiem tomu, že sa medzi vami nájdu tí, ktorí 12 rokov hnijú v kultúráku, nikam sa nepohli a potrebujú si takéto frustrácie vybíjať spôsobom, že sa budú vyjadrovať za každú cenu a poriadne nahlas. To na Slovensku není nič nové, čo ma ale zaráža a udivuje najviac, je tvoj bezbrehý egoizmus a spôsob, ale hlavne strach, s ktorým si sa rozhodol si podržať svoje okolie tým, že očierniš našu firmu spôsobom, akým sme to už všetci videli. A ty si sa bál, že ja budem Juriho húckať. To sa nehambíš po tom, čo už si nám ukázal a čo si nám napísal? Alebo čo si čakal, že sa to nedozviem? No ale viem, čo si nečakal. No ale nebudeme sa predčasne oberať o ty drobní emoce. Myslím, že prišiel ten správny čas pustiť si viac ako len jednu vypichnutú hlasovú správu. Máš absolútny recht. Tak poďme preskúmať moju krivú osobnosť. Poprosím režiu, nahrávka za 3, 2, 1, poď. Lázar, pošlem ti hlasovku, lebo som väčšinou zvyknutý vôbec nekomunikovať cez Facebook, lebo mám fakt, že veľa roboty. A nemám čas na písanie, takže ak ti to vyhovuje, tak by som preferoval kľudne túto formu. Ak chceš ísť pozne, kľudne môžeš nahrať hlasovku aj ty. A ak máš kľudne, môžeme si zavolať. Ja vás úplne chápem, chalani, a máte mnou úplnú podporu. Len neviem, či sa správne rozumieme, lebo pre mňa není biznis robiť recenzie na kapely. Čiže toto není môj biznis. Ja podnikám v troch segmentoch a pre mňa je dôležité, v akej kvalite sa veci robia, čo sa týka tejto scény, ak sa mám baviť o slovenskej scéne alebo českej scéne. A je úplne v poriadku, že to robíte hobby. Ja hudobníko toho tiež robím ako hobby. Aj boiler idem robiť ako hobby. Ale nevím nič na tom zle, dajme tomu, ak dostanem za svoje hobby niečo priplatené, aby som mohol to hobby ďalej rozvíjať, vieš. Čiže v tomto by som nebol úplne nejaký akože skeptický, ale samozrejme záleží na tom, že ako to máte nastavené vy. Ja by som chcel vedieť, teda, kto nie je tam z toho, že ako to plánujete robiť, lebo vieme sa spojiť do jednej relácie, lebo na čo budeš vymýšľať koleso, ktoré tu už reálne je. Na druhej strane, ja viem ponúknuť štúdio, viem ponúknuť produkciu, viem ponúknuť veci, tým, že od vás chlapci nebude musieť nič a druhú polovicu obchodného hobby plánu ti viem predstaviť po tom, čo by si mi ty predstavil nejakým spôsobom ako a či vôbec viete si predstaviť spolupracovať s nami na jednej fakt tučnej dobrej relácii, ktorá naozaj bude mať výpovednú hodnotu jak pre vás, tak pre kapely, tak pre nás a urobíme pre tých ľudí niečo naviac. Niečo, čo proste tu nikto neurobil. No a keďže nemám papulu ugebrenú od prasača dobermaních hoven, tak urobím niečo naviac aj ja. Ale hlavne urobím niečo, čo ty nemôžeš urobiť, aj keď by si veľmi chcel. A to je, že by som veľmi rád pozdravil Peťa Zemana a
Peťko, ďakujem, že si najaktívnejším poslucháčom našeho Soundcloudu aj s tvojou vlasatou bandou a práve preto ti venujem 20% zľavu na ročný kontrakt v našom vydavateľstve, takže ak by si chcel distribuovať a zarábať nejaké tie šušníky a možno niečo navyše, keďže sa poznáme za predpokladu, ak si to ty, tak vieš, prácho, kde ma nájdeš. No a ty, môj šotčí synu, nepodarený vnuk starého papina aj so svojou paraolimpijskou družinou mentálnych retardov, ktorí sa točia okolo tvojho smradlavého žaluďu, si teraz môžeš vypočuť jednu zo skladieb, ktorú som napísal pre podobne handicapovaného kokota, ktorý tiež mal potrebu sa verejne vyjadrovať, ale neutrafil to. No ale ty si to utrafil priam luxusne, avšak si to pokurvil ako úplný impotent. A vieš prečo? Lebo si ma donútil výjsť z mojej komfortnej tmy na svetlo. A teraz si ťa zoberiem do svojej temnej nory, prikryjem si ťa plášťom a ochutnáš môj dlhý a hrubý lebokét. No a vy všetci, vyjebaní rengaví primitívy, ktorí majú IQ niekde medzi slimákom a mŕtvou smradlavou kurvou, ktorá má v sebe zašprecovaný kokot holandského bezdomovca. Tak spozornite. Lebo každým vašim priebaným vyjadrením, či už o mojom mene, alebo o mojich projektoch, alebo o čomkoľvek, čo sa mne nebude páčiť a bude so mnou súvisieť, dávaš v sásku mená svoje, mená svojich kamarátov v kapele, mená svojej kapely a všetkého, čo mi bude chutiť, presne tak, ako to robíš ty. No a potom si tieto cukrovinky napchám do papule ako škrečok a rozomelem ich na padrť. No a ak by si o tom pochyboval, tak kľudne skús, tu je výzva, nech sa páči, zahrnem ťa do svojho periodického programového kalendáru a budem produkovať a produkovať a produkovať, až kým nepochopíš, že sa máš starať, kokotko, do seba a ne do ľudí, ako som ja. No a pokiaľ si ješitný a primitívny kokot, ktorý si nedokáže dať dokopy 2 a 2 a nevidí príležitosť, ktorú ti ponúkam, tak zmizni do piče do svojej pivnice, tam sa zahra pod perinu a prnkaj si na tej svojej lacnej gitare. No a pre všetkých, ktorých ešte súdnosť neopustila, tak vždycky môžu urobiť také obyčajné gesto a to napísať mi a povedať: sorry Rony, bol som kokot a ja sa k tomu v živote nebudem vracať, pôjdeme na pivo a môžeme sa baviť ďalej. Ale ja pochybujem, že to z vás niekto urobí a ani to nečakám. No ale pre tých jebnutých debilkov, ktorí stále nepochopili, ako táto hra funguje, tak pozorne počúvaj. V momente, keď ťa vajíčka škrábu natoľko, že nevieš prekusnúť, čo som ti napísal, alebo čokoľvek by som ti povedal, alebo by si sa o seba odo mňa dozvedel v rámci reakcie na to, čo si o mne povedal, a mal by si samozrejme prirodzený a neukojiteľný apetít pokračovať v tých hovnách, za ktorými keď stlačíš enter, no a ideálne keď samozrejme urobíš o mne video, použiješ ksicht a hlavne moju hudbu, aký som kokot, tak sa stávaš ne že mojim zamestnancom, ale otrokom, ktorý bude pre mňa robiť zadarmo 24/7, tak ako poviem, určím a budeš mi dodávať v časoch, ktoré určím, lebo tak som to nastavil. No a nastavil som to presne preto, lebo si pamätám, aké boli pomery, keď som odchádzal zo scény. No a už teraz som sa poistil. Presne preto, lebo som vedel, že skôr alebo neskôr sa ozve jedna, druhá alebo tretia tupá papula o tom, ako ma poznajú, aký som jebko, kokotko a neviem čo všetko. No chlapci, lenže to ste sa trošku prepočítali, lebo ste zabudli, že tam, kde ste si vyhonili vaše smradlavé kokoty, ja som makal. Ale hlavne si uvedom, že každý človek, ktorý má zdravý úsudok, vidí a vie, že človek, ktorý pičuje na niečo, čo sa mu nepáči a zotrvá v tom, tak je kokot, lebo míňa svoj čas a energiu na úplnú zbytočnosť. Presne ako možno niektorí z vás, ktorí chodíte do vašej práce, robíte a pičujete, aký je šéf zlý a tvrdý a aký je to kokot. No, lenže vy reálne sa nikam neviete pohnúť a strácate svoju životnú manu. A teraz si zmizni zapáli, ty šebrák, zober si svojich 5 euro alebo svoj nedonosený mozog a vypočuj si, čo som poslal Melónkovi. A predstav si. Toto je pre všetkých hnusných, kulhavých a jebákových kokotov, ktorí si na internete berú do huby matere ľudí, ktorí ani nepoznajú. Presne ako ty, Melón. Ty handicapovaný parazit. Jebaný trilobí. Vy dostaneš do rúk. Mám dosť rokov ako ty. Popletený hudbou prehodený z paluby do tmy. Koleduješ si moje zjebolo zostali. Ľudičku mi por vyjebaný. Tvoje skoro roko hovná. Vy pokazíš, že len ty hlacia oba vlasti. Není pravda, opravdu si parazit. Na to klientov, čo sa hlaťami, aby som mi povolil za
bolesti kolem nezvých, ako hlasu ztraceného leží v lese s potem zurbaným kokotem. Na to si vzpomeň, já jem koch, jak si net, já jem koch, nebezpečný svět, já jem koch, jak čo dále svět. Možná mě tu vrátku nabít se rovnare, to má čo, čo máš písat, po ňom vyšel viny, nejsou kůzla, tak zahazu žás růda, na konci by to story, než se svítí důra, už se kůjte kůla, kůla, to je mít, kde zjela půla, tak se kůjte jeba, co se mají ty nula. Stop, no, tak uvedně tě, to ty jasný, no, ty brz, vrtě mám čus, prvokuješ v ľuďom růz. Ona by mi stáč, teď krát zpět, nepříjemný vrk, lidi povrnu, ty nech ani si nemá, stopeš. Já jebko, že plienky sú stále suché, odhodlaný pohľad je zretelný a pukancov, tých budú chýble. No ale verím, že sa vám páči aj moja meká mluva, takže Laty, prosím, rozdaj platy. Vráťme sa teda späť v čase, k 5. februáru, kedy Phil prišiel s nápadom na jeho novú reláciu, ktorá sa nápadne podobala na tú, ktorá už existovala, a pred časom som mu ponúkala spoluprácu. Napísala som mu, aby som mu to pripomenula. Pamätáš si, čo si na to odpovedal? Ja som to asi zle pochopil. To keby som vedel, tak do toho hneď idem. A keďže stále nie je neskoro, povedala som ti, napíš Ronimu. OK, a čo mu mám napísať? Bill, vážne sa ma pýtaš, čo mu máš napísať? Máš predsa stránku. Píšeš príspevky, podporuješ kapely. Predpokladám, vieš, čo máš napísať. I keď, ruku na srdce, nebolo to prvýkrát, čo si mal problém s tým, čo máš napísať, a to aj napriek tomu, že si mal predlohu. Predsa len si napísal, no následne si to sám zhodnotil. Dovol, nech ťa citujem. Napísal som to ako kretén, ale snáď ma pochopí. No ale, ako máme možnosť vidieť vo videu, Filip nám už ukazuje, čo vie napísať a aká je odbornosť týchto príspevkov, po prípade aj zmysel pre humor. No a ja to príjmam, rešpektujem to a ďakujem ti za to. No a držím ti palce v ďalšom obhajovaní svojho postoja. A či je správny, to už musíš vedieť ty, kamarád. Každopádne viem, čo si nenapísal. Nenapísal si ľuďom nič o našej ponuke. Nenapísal si ľuďom nič o návrhoch a inováciách, ktoré si priniesol v partnerskom vzťahu preto, aby si pomohol tejto scéne a individuálom, ktorí to naozaj potrebujú dostať sa niekam, z čoho by mali radosť. Nenapísal si, že ťa nezaujímala druhá časť našej obchodnej ponuky, ktorá by niekomu pomohla a pre teba by bola absolútne bez nákladov. Miesto toho si ju odmietol s tým, že radšej zostanete s Jurím dvaja a nenapísal si ani to, že vám držím palce a že sa na mňa môžeš kedykoľvek obrátiť. Nenapísal si ani to, že sme ti ponúkli naše kontakty, publicitu, financie, možnosti, štúdio a všetko preto, aby sme ti umožnili robiť kvalitnejší obsah. A za to sme ti chceli dať províziu, aby si mohol rozvíjať svoje, tak povediac, hobby, o ktorom si sa vyjadril, že ak to vyjde, tak super. No a že keď to nevyjde, tak nič sa nedeje, lebo nevieš, či ťa to prestane baviť po druhom videu. No a ja sa pýtam, není toto skutočne kurvenie? Už bez tak skurvenej scény.
o ktorej si Shame. Mi dal za pravdu, že je skurvená. Shame. Alebo je problém v tom, že som ti povedal a dodal ti odvahy, synak, Shame. Aby si si vypýtal plácu adekvátnu za svoju Shame. Energiu a to iba preto, aby Shame. Si mohol so svojím hobby Shame. Napredovať a aby si mohol rásť. Shame. Alebo počkaj, Shame. Ty si vlastne nenapísal, že na druhý deň si mi napísal to, že si sa rozhodol zostať s Jurim sám, ale že mám pravdu, že nech si Slováci zvykajú, že za veci sa platí. Alebo ako to je? Lebo toto, čo si spravil, ak ti to ešte nedošlo, sa volá podraz. A je úplne jedno, či je to partnerský vzťah obchodný, alebo súkromný. No a skús si to overiť u svojej milej mladej pani. Verím, že ti na to dá adekvátnu spätnú väzbu. Ale každopádne, ty si nepodrazil iba nás. Ty si podrazil svojich ľudí a svoje publikum. Ľudí, o ktorých si sa ty hrdil, že im pomáhaš. No pardon, ak im má toto pomôcť, tak amen tma, Filipko. Ale ono to ešte pokračovalo, lebo ty si to nepochopil. Ne preto, že si není obchodník, ne preto, že by si sa ním nemohol stať, ale preto, že nemáš charakterové rysy, ktoré by ti umožňovali takú mieru sebareflexie, že by si pochopil, že po tom, čo si mi napísal, si mi vlastne naplul do tváre. Ale ešte, to by som bol schopný nejakým spôsobom zotrieť a utrieť to na to tvoje triko špinavé. Ale to, čo si urobil potom, to, čo tu ukážeme, je už niečo, čo len tak ľahko neprekusnem. No a pokiaľ má s tým niekto problém, že plačem do vankúša, tak kľudne mi ten vankúš môžeš priniesť. Je to ponuka. Ale následne na to, že si si všetko zablokoval, čo súviselo s Metaltónom. A nepochopil si, že ja som si ťa zo súkromného profilu zablokoval presne pre toto. Že si začal vypúšťať tento bordel. A následne na to si poza chrbát napísal to, ako skončila naša spolupráca. Že sme sa dáko nepohodli. Je niečo, čo ti scéna nikdy neodpustí. No ja viem, že medzi vami sa nájdu takí, ktorých pravda nezaujíma a vybrali si svoju stranu. A ja, priatelia, vám za to ďakujem. Ale bez ohľadu na to, nedovolím, aby vás tento človek pripravil o možnosti u nás prosperovať. Takže, Filip, ne. Títo ľudia si to neodnesú, lebo ty si ich ojebal. A ojebal si ich zákerne. A ojebal si ich ty zo strachu, že ti ich ja zoberem, lenže ja ti nechcem nikoho brať. Lebo ja každému hovorím, choď a over si veci u iných providerov. Ale ne, ty, aby si pomohol tejto scéne a individuálom, ktorí to naozaj potrebujú dostať sa niekam, z čoho by mali radosť. Nenapísal si, že ťa nezaujímala druhá časť našej obchodnej ponuky, ktorá by niekomu pomohla a pre teba by bola absolútne bez nákladov. Miesto toho si ju odmietol s tým, že radšej zostanete s Jurim dvaja a nenapísal si ani to, že vám držím palce a že sa na mňa môžeš kedykoľvek obrátiť. Nenapísal si ani to, že sme ti ponúkli naše kontakty, publicitu, financie, možnosti, štúdio a všetko preto, aby sme ti umožnili robiť kvalitnejší obsah. A za to sme ti chceli dať províziu, aby si mohol rozvíjať svoje, tak povediac, hobby, o ktorom si sa vyjadril, že ak to vyjde chrbát. Napísal to, ako skončila naša spolupráca, že sme sa dáko nepohodli. Je niečo, čo ti scéna nikdy neodpustí. No ja viem, že medzi vami sa nájdu takí, ktorých pravda nezaujíma a vybrali si svoju stranu. A ja, priatelia, vám za to ďakujem. Ale bez ohľadu na to, nedovolím, aby vás tento človek pripravil o možnosti u nás prosperovať. Takže, Filip, ne. Títo ľudia si to neodnesú, lebo ty si ich ojebal. A ojebal si ich zákerne. A ojebal si ich ty zo strachu, že ti ich ja zoberem, lenže ja ti nechcem nikoho brať. Lebo ja každému hovorím, choď a over si veci u iných providerov. Ale ne, ty si to stále nepochopil.
že my nepotřebujeme nikoho brať, lebo my jsme firma a podnikáme na základě nějakého kodexu a nějaké legislativy v této republike a dbáme volnost trhu, která tu panuje a je zákonom garantovaná. No ale to není o tom, že ty by si tomu nechápal. Je to naopak. Ty tomu právě chápeš velmi dobře. A dokonca máš k tomu aj motiv. Sice plitký motiv, ale povedzme, že motiv. No lenže zabúdaš, že vesmír je zložený z príčin a následkov. A to je jeden z axiomov tohoto vesmíru, o ktorom sa môžeš dočítať v publikácii s názvom Kybalion. Možno ti to pomôže prehodnotiť svoje ďalšie rozhodnutia. A prepáč, ja sa ti nemám potrebu vyhrážať tak, ako to ty tvrdíš. A čo skoro zistíme, ne, že ja som sa tebe vyhrážal, ale že to ty si nás chcel všetkých iba ojebať. No a mňa neojebeš, kámo. Takých tu už bolo. Ja chápem, že si 25-ročný soploš, čo sa nevie vysporiadať so svojím egom a robí si piču na Facebooku z každého druhého, ale vieš, tak toto v mojom vesmíre nefunguje. A keď niekomu podám pomocnú ruku, kľudne ju môže odmietnúť. Ale keď mi napluje za to do ksichtu a ja sa otočím a odchádzam a snaží sa mi bodnúť dýku do chrbta, tak mi ver, že toto sú presne tie dôvody, prečo trvám na tom, čo som povedal, aj to, čo ti prišlo do e-mailu. No a uvidíme, že či potom budeš dávať print screeny. Si, ktorí by ste mi chceli poradiť, či to stojí alebo nestojí a za čo to stojí. No, ono to tak do 18.30 za to nestálo. Ale teraz to už za to rozhodne stojí, lebo a aj napriek tomu, že sme Metaltov nezakladali prioritne pre slovenský trh, my sme túto možnosť dali a nedovolíme, aby si z nás niekto robil takéto posmešky, kazil nám naše dobré meno, očierňoval nás. No a koniec koncov, my sme tu není pre srandu. Režia, hlasovka, 3, 2, 1. Braško, ja ti neponúkam full-time job, prebyla neblázni. Ja ti ponúkam pomocnú ruku a ponúkam ti partnerstvo, mŕtve rozšírenie partnerstva. To ti ponúkam a ponúkam ti možnosť to hobby robiť intenzívnejšie a mať z toho väčšie potešenie proste a nebyť na veci len dvaja, ale chápeš, máte aj nás, ako neviem, do akej miery si ako uvedomujete, kam môžeme spolu rásť všetci. O toto mi ide, chápeš. Čiže toto ti chcem tým povedať a ja nevidím nič zle na tom niekoho ohodnotiť proste za niečo, čo pre seba, pre scénu, pre nás a to si zaslúži a to vôbec není zle podľa mňa. Takže Bráško, ako máš možnosť sa rozpamätať z tejto hlasovky? Ja myslím, že už ľudia začínajú šípiť, o čo tu ide. No ale nechajme pokračovať dámu. Predsa len to je ten lepší prípad. Ako už uviedol Rony, priveľa informácií, ktoré nie sú pravdivé, si zverejnil. A presne naopak, priveľa informácií, ktoré pravdivé sú, si nezverejnil vôbec. Aké informácie? Napríklad tie o tom, ako vie Metalton pomôcť slovenským hudobníkom, ako ich vie podporiť v zahraničí a dostať ich hudbu aj mimo Slovenska. Ideálnym príkladom je napríklad report z jednej streamovacej platformy, ktorú sme dávali opakovane aj na stránky Metaltonu, aj na stránky Facetakera. Single, ktorý bol vydaný, zaznamenal v priebehu 24 hodín od vydania na Slovensku len cca 30 streamov. Zatiaľ čo v zahraničí sa mu darilo podstatne viac. USA, Brazília, Británia, Španielsko. To je len zlomok krajín, ktorých tento single mal v priebehu 24 hodín
streamy, ktoré sa počítali v tisíckach. V niektorých krajinách to bolo v 10 000. Ty si však zaujal stanovisko, že sám, bez podpory partnerov a zahraničných partnerov, budeš úspešnejší. Alebo azda budeš väčším prínosom pre slovenskú scénu. Vieš napríklad o tom, že v tvojich rozboroch albumov môžeš reálne používať hudbu umelca, o ktorom hovoríš? Ba čo viac, môže to byť preňho prínosom. A to nie len ako promo, ale aj finančne. Stačí len vedieť, ako na to. No, stačí aj nestačí, Laty, vieš, ako sa to hovorí. Alebo nehovorí, Filipko. No, ty si sa každopádne o túto možnosť okradol sám. Ale tomu sa vôbec nedivím, keďže si úplný egoista. No a egoista je slepý a hluchý k signálom, ktoré má okolo seba. No a ešte si zabudol, že ja ľudí skúšam. A to, že niečo nepoviem, neznamená, že o tom neviem. No ale to, čo nevieš ty, sú mená tvojich údajne kamarátov, ktorí nás kontaktovali v priebehu tvojho ultimáta. A mená ti rozhodne nepoviem, lebo opäť, my sme lojálni. Len by si si mal možno trošku prečesať svoje okolie len tak, pre istotu. No ale to už prenecháme tebe, brácho. Ale ja nebudem tak nekorektný ako si ty a nezačnem si s teba robiť posmešky vo verejnom priestore, lebo ja to stále myslím vážne. No a od teba nečakáme nič iné, len posmešky a posmešky. A vlastne ťa chcem poprosiť o viacej posmeškov. Ideálne, keď sa budeš smiať po celú dobu, pokiaľ ti nepríde pošta. No a potom už darmo budeš vysvetľovať, že to bola sranda. A tu už by jeden so zdravým úsudkom mal pocit, že srandy bolo dosť. No ale my máme ten smysel pre humor posunutý trošku ďalej. No a aj preto to dokážeme brať tak, ako to berieme. Celú túto sračku, do ktorej si stúpil svojim zákerným a nerozvážnym jednaním. A to ma navracia do bodu, kedy treba pokračovať v chronologickom výklade toho, čo si opäť nepovedal. A pozastaviť sa nad tým, čo si povedal, ale hlavne, ako si postavil svoju argumentáciu vo svojom pamflete. No, aby to vyzeralo tak, že Metal Tone je môj prioritný biznis. Rozkúpim cigárku a plnoštičky. No, ako by som chcel tak správne vysvetliť. Tak není. Ja som človek, ktorý sa stará o legislatívnu a právnu správnosť. Veci, dovol, ktoré súvisia s nehnuteľnosťami a administratívnymi výdajmi. Osviežil nasledovnou hlasovou správou. Lebo nerozumiem, prečo sa vyjadruješ k veciam, o ktorých nič nevieš. Ale nevyjadruješ sa k veciam, o ktorých vieš. Ale ja hovorím o tom, že ale nevieš, že na tom proste potrebujem niekoho za to, čo robíš, ktoré ty nevieš. Pre scénu a za jeho čas. Iba vieš o tom, čo chcem, aby si vedel. Ja to úplne rozumiem, proč som nič nemal a nič vám toto samozrejme hovoriť nebudem. Druhá vec bude samozrejme, že tá kvalita a vieš, veci zadarmo proste sú zadarmo. Ja viem, že na Slovensku chcú všetci všetko zadarmo a preto ja neviem priorita zaoberať sa Slovenskom ako takým. Každopádne, ja som na Slovaku nezlomil palicu, ako napríklad niektorí moji spoluhudobníci, práve naopak. Ja som mal Metal Tone založil a investoval som do neho neskutočne veľa peňazí, fakt kámo. Práve preto, aby som ukázal slovenským muzikantom, že kurník aha, ja keď som začal s hudbou, nebola tu takáto entita, a ak tu bola, tak proste tá si hudobníkov veľmi vyberala. Ja hovorím, že máme tu kapely, ktoré sú v akej takej nejakej kvalite, od bodu 1 až po 10 a každá kapela si myslím, že na svojej ceste si zaslúži určitú pozornosť.
Avšak každá kapela si musí uvedomiť, že tá pozornosť od istej miery začne byť, ako by som povedal, mať určité kritériá. A tie kritériá sú kvalitatívne, samozrejme aj investičné a tak ďalej. Pardon, pan specialista! Jako specialista! Pan specialista! Kurva, to je reklama! Aha! Co je? To je právě za můj odnosit. Jako specialista! A tučná reklama tě! Jako specialista! Specialista! Myslím to vážně. Pardon, metal to na rekord. Meníme pravidla hry. Hlavně pre specialistu. Nevím, či víš, co všechno to jednak obnáša a čo vlastně, aký výsledok z toho očakávate. Či je len toľko vlastně, že nič zlom, prosím, neberma nejako expresívne. Prostě taky jsou fakty. No a keďže fakty sú fakty, tak ďalším z faktov je, že mi dovolte vás pozvať na otváraciu šúrku nášho Patreonu, kde zverejníme nielen zbytok tejto relácie a tohoto dielu, ale aj pár exkluzivitiek, o ktorých nám dali vedieť údajní priatelia pána majiteľa. Takže exkluzívne informácie sú preto exkluzívne, lebo sa za ne platí. A ten, kto má dneska informácie, tak ten je skutočný král. No a kotiaľ sa facebookoví detektívovia budú chcieť dozvedieť viac a informovať svojich majiteľov, tak budú musieť za to zaplatiť. No a našťastie iba eurami. No a keďže vám nebol dobrý Rony, ktorý rozprával takýmto krásnym hlasom, tak tu bude aj druhý Rony, ktorý tu spal 4-5 rokov. No ale teraz si ho zobudil. Poď to na prvú piču. Ja sa teším. Takto nahráme iný to skladu. Rozmer partnerského vzťahu. A hlavne ročí. Ktoré je späť vidieť vaše mysle. Every day in the way you realize.
Na plnou piču, když se následem takto nahrává u místo skladu a tak ako, fakt si si myslel, že tebe dám čo len o sekundu naviac v našom priestore miesto po tom všetkom? No ale vidíš to, niekedy sa to môže stať. No ale len ťa chcem pozdraviť a popriať ti. Enjoy your precious time in the sunshine. Do enjoy your time when dancing with the sun.
No a ještě, aby som teda to zhrnul, mimo jiného metal som tu vznikol hlavně preto, aby som ľuďom ukázal, že je úplně jedno, akú hudbu robíš, je úplně jedno, v akom jazyku tu hudbu robíš, je úplně jedno, že prostě si Slovák. My tvoju hudbu prostě predáme a hudobníci dostanú za to peniaze, také, aké ty peniaze majú dostať. Avšak pokiaľ niekto nechce investovať do svojej hudby, čo bohužiaľ slovenské kapely nechcú investovať do svojej hudby, neberia si na toľko, ale každý plače, že proste za svoju hudbu nemá peniaze, tak proste musí pochopiť to, že na to, aby tie peniaze zo svojej hudby dostal, keďže do tej hudby on investoval svoje peniaze, investoval čas, investoval do nástrojov, do rozvoja a tak ďalej, tak ja si myslím, že nie je nič na tom, aby tie peniaze dostal naspäť, čo sa týka hudobníkov. A už obzvlášť slovenskí hudobníci by mali v tomto veľmi zbystriť pozornosť s našim príchodom, lebo reálne hovorím, ja som za prvý rok, po 4 rokoch pauzy, za prvý rok som zarobil celkom slušné peniaze. A vieme to urobiť, čiže je to možno aj dobré, že teraz takúto vec idete robiť, lebo ak to prebereme do hĺbky kompletne a bude sa to aj vám ľúbiť, tak vlastne tým ľuďom pomôžete vášmu hobby, pomôžete tým ľuďom, pomôžete nám, my pomôžeme vám, pomôžeme tým ľuďom, čiže netreba sa toho báť. Nejakých spoluprác, ja viem, že ste opatrní a proste dajme tomu, neviem, možno neveríte ľuďom, veľmi dobre robíte, ja tiež som veľmi sklamaný, vyberám si svojich partnerov, lebo už som kadečo zažil, ale stále držím jedného zásadného, ako by som to dal, multa, že sily treba proste spájať a Slovensko je tak maličké a úprimne teraz to neber osobne alebo niečo, táto krajina je úplne úbohá, úbohá, neviem to ináč povedať a myslím si, že každá sila, ktorá tu je aj roztrúsená, je na škodu všetkým naokolo nás. Bez hlavy, či je to politika, potraviny alebo proste hudba. Čiže takto to úprimne cítim ja, kamoš. Tu čítam, že mne sa to ináč časové hľadisky nedá robiť, no tak som aj plán blávať. Áno, ja viem, samozrejme. Preto ti, alebo vám, chcem niečo ponúknuť. Len ja potrebujem najprv zistiť, lebo reálne s Ďurím som veľmi málo komunikoval a reálne teraz s tebou komunikujem viacej ako s ním. Hej, čo je proste pre mňa paradox, lebo viem, že akože ste komunikovali z Lat, ale je dobre, že sme sa konečne takto akože že stretli a pokiaľ budete rozumní chalani a ja viem, že ste nerozumní, hej, ale pokiaľ budete rozumní alebo respektíve rozumne by ste zvážili môj návrh, tak ste v pohode. Všetci sú v pohode a nikto není dotknutý na veci. Čo sa týka nejakého hobby alebo nejakého komfortu alebo podobne, lebo vždycky myslím na komfort ľudí, ktorých mám okolo seba proste. Ale však som rád, keď sú rozumní. A bohužiaľ sa stretávame niekedy s ľuďmi, ktorí proste sú nerozumní. Nie v tom, že by boli hlúpi, ale v tom, že nejako nerozumejú veci do hĺbky a nechápu, že sami seba nejakým spôsobom kradajú. Ja reálne ani od vás aktuálne nič nechcem, hadrma. Čiže vôbec ani teraz, že nečakaj, že ja ti teraz poviem, že ja od teba niečo nejakým spôsobom chcem alebo od vás. Absolútne vôbec. Čiže mňa len zaujíma, akým spôsobom to vy chcete robiť. Hej. A naozaj ešte by to bolo fakt úplne jasné mi za mňa. Ja sa vôbec nepozerám na to ako na konkurenciu. Proste, chápeš? Pozerám sa na to smerom, akým spôsobom to vieme spojiť, aby to bolo fakt, že popiči tuctové, bombové. Keď to je popiči, tučné a bombové, som sa sekol, tam som nebol, že tuctové, no tuctové nechceme, aby to bolo jasné. Keď to je popiči tučné a bombové, tak aj ja mám z toho radosť proste osobnú, nebiznisovú, že proste niekto sa z toho teší, vieš. A to je pre mňa niekedy viacej ako je biznis. Lebo aj u mňa je biznis postavený na vzťahoch. Buď máš biznis so mnou, ale iba preto, lebo máš vzťah, to platí pre všetky firmy, ktoré mám a pre všetky veci, ktoré mám, alebo proste so mnou nemáš biznis, lebo so mnou nemáš vzťah proste. To je prvý základ proste. Kto chce robiť dobrý biznis, mal by robiť dobrý vzťah. A kto chce robiť dobrý vzťah, tak môže očakávať, že potom bude robiť aj dobrý biznis. A ja biznis, aby si aj pochopil, ja viem, že sa nepoznáme, ja biznisu hovorím všetko, čo nejakým spôsobom obnáša kapitál, respektíve pohyb kapitálu od 1 eura až po milióny, dajme tomu, ktoré ja som tiež ešte nevidel veľmi, iba som ich investoval.
zahrňa to všetko, kde stojí nejaký. Zarobil som, minul som a teraz chcem od toho niečo späť. Hej, každý musíme jesť, piť, ja neviem čo máme hobby a tak ďalej. A ten on nejako vzniká, hej, z ničoho. Čiže úplne v pohode. Lebo viem, že samozrejme môžeš to teraz vnímať, tak už mám biznis a len tam roní možno, len čo tam cez peniaze to pozrie. Úplne úprimný som, keď úplne otvorený a očakávam, že to aj ty budeš ku mne otvorený, úprimný. Takže nie, tak toto není. Tak toto není, avšak ak už sa máme baviť, tak sa bavme normálne, úplne otvorene, aby si aj ty bol v pohode a aby som aj ja bol v pohode. Slovenská scéna je bez tak skurvená, ako nemaj mi to proste za zle teraz, ale hovorím, ja som človek, aký som, ja som úprimne otvorený a poviem veci na plnú píšu proste, ako sa má, keď to tak cítim, ja som slušný a distingovaný mladý muž. No už pomaly 40-tník, ale dobre. Ale proste slovenská scéna je v kurvách, proste v totálnych kurvách, akože úplne v totálnych. A moje snaženie je dostať aspoň časť tejto scény na svetový štandard, proste taký, aký som nastavil ja reálne. To proste neberá to chválenie a strašne si dávam pozor na to, aby veci, ktoré robím, neznili proste namyslenie a neviem ako proste prijedanie, už to tak poviem, lebo proste hovorím, robím muziku 32 rokov už a z toho 22 rokov robím aktívne a ja som bol mladý, aj mne stalo péro proste z každej pičoviny proste a mal som hlavu v oblakoch, ale žiaľ, viem, aká je realita dneska a ja vidím za Metaltonom nie iba biznis, ale niečo väčšie, čo tu po mne zostane, keď skápem takýto plen na rovinu. A chcem, aby tento odkaz proste pomohol tam, kde pomoc má. Bez ohľadu na to, čo do toho my investujeme. A ver mi, že sme z toho investovali veľmi veľa na to, aby sme to robili zadarmo. Hej. A ja si myslím, a nie, že si to myslím, to proste je fakt z praxe osvedčený, že kto chce sa niekam pohnúť a oddeliť sa od profesionálov, musí zainvestovať. A od kapiel sa vyberajú peniaze na cestáky, vyberajú sa peniaze za haly koncertné, vyberajú sa peniaze v skúšovne, vyberajú sa peniaze a tak ďalej. Je to treba proste pochopiť. Hej, že kapela už je v nákladoch úplne v píči tak či tak. Ale kapela nechápe, že proste zaplatiť si dobrý kontrakt vo vydavateľstve, zaplatiť si proste dobré promo, zaplatiť si niečo niekde, kde to má merateľný výsledok, je tisíckrát efektívnejšie, ako obehať 20 koncertov. Hej, keď pozrieš, že či si pozeral moje čísla, nepozeral, tak ja mám vydám skladbu a samozrejme mám bylo 48, 24 hodín 70 000 vypočutí. Chápeš? A mi z toho reálne idú peniaze ako umelcovi, ako interpretovi, nie teraz ako vydavateľstvu. A toto ja sa snažím tým kapovať, že hej, my robíme na celosvetovom trhu, ktorý činí 3,5 miliardy ľudí. Vaša pesnička je komodita, ktorú my vieme predať bez toho, aby vy ste mali nejaké extrémne veľké náklady, respektíve budete mať menšie náklady ako ja neviem, za pol roka za skúšobnú a budete 10-krát rýchlejšie mať viac peňazí, 10-krát rýchlejšie budete mať profesionálnejšie povedomie a 10-krát rýchlejšie proste budete mať výsledky. A toto tej kapele potrebujem naučiť, že bez ohľadu na to, či sa nikomu tá pesnička v kapele páči alebo nepáči, každá skladba si nájde svojho poslucháča. A ja to viem sám na sebe, lebo ja som facetaker a aby si aj ty vedel, to bol pokus, kde pol roka som fršal nezastupovaný vo vydavateľstve a pol roka som fršal zastúpený vo vydavateľstve. To znamená, že všetko to, čo ľuďom ponúkam teraz, ja mám odstraté na vlastnej koži proste, mimo iných vecí, ktoré mám odstraté na vlastnej koži. A tu nás sa proste urodilo a udialo sa niečo unikátne, jedinečné a proste úplne popičí, na čo mi fakt záleží zo všetkých možných pohľadov. A slúži to preto, aby to ľuďom pomohlo. Aj vám, aj im, aj nám. Preto ja od vás nechcem ani korunu, nič, práve naopak. Ponúkam vám moje štúdio, ponúkam vám svoj hlas, ponúkam vám naše kontakty.
Samozrejme, že na to budem chcieť niečo za oplatku. Ale to nie je oplatka pre mňa, ale to je vaša polovica práce, ktorú, ak budete súhlasiť s tým, bude treba splniť na to, aby sme boli win-win-win situácia. A reálne je na tom najlepšie to, že nejako sa to nebude líšiť od vášho hobby. To znamená, že nebudete musieť robiť nič navyše, než čo robíte teraz. A ešte vám ponúkam peniaze, že ja to zaplatím vám ako nejako plat, nejako neviem čo už, ale ako poďakovanie za rozumnosť a za to, že pomáhate vy nám. A či už si za to kúpiš tyčinky, alebo pozrieš babu do kina, alebo proste si za to kúpiš akcie Apple, mne je úplne jedno. Mňa zaujíma iba to, či si ty spokojný, či je kapela spokojná, či my sme spokojní. Či toto má logika úplne všeobecne životná, možno sa tomu ťažko verí, ale proste je to tak. A ja verím, že si to v hlave uložíš veľmi dobre. A pokiaľ sa s Jurím a tak jedno s druhým, lebo myslím to fakt úplne úprimne, od tak proste všetko, čo som ti teraz napísal, nemám potrebu nejakým spôsobom ťa zavádzať. Ale jedno proste viem určite, že treba si dobre rozmyslieť, že čo idem alebo nejdem robiť. A áno, tak potom, že aký to má mať výtlak, čo tým chcem dosiahnuť a aký to má dopad mať na nás a na ľudí. Pretože ty potom si z toho povieš, že nič mi to neprinesie, co viem z toho, je síce v pohode, vieš, ty si v pohode sa to vyjebeš. Ale reálne ty kapely zás budú potom nejakým spôsobom riešiť, že no, hen to a to, a vieš, a vieš, akí sú ľudia. Nebudeme si hovoriť, akí sú ľudia, vieme to. Čiže ja vám fakt mŕte veľa odjebaného proste ľudí od 18 rokov, tých kokos až do dnes. Firemne, hudobne aj kade ako inak. A už trošku viem predpokladať a vidieť, že čo ktorá akcia spustí u niekoho, kto disponuje tým a tým a čo to asi prinese celkovo. Čiže toto je len taká moja, že taká rada, red flag a heads up, že OK, len pozor na to, čo sa ide robiť. A preto som vďačný, že si napísal, lebo ja mám možnosť týmto pádom teraz nejakým spôsobom zakročiť, máme tak to povieme, kde zakročiť a nejakým spôsobom túto aktivitu vašu podporiť a zároveň ju pridať to nejakú moju pridanú hodnotu bez toho, že vy by ste za to niečo platili, chalani. Shine, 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 shine
čo chcem povedať. Ja nehovorím, že tak isté, ja len hovorím, že ľudia majú tendenciu proste, a idem robiť teraz toto jedno s druhým a tak. A ja zase vidím na sebe a ja to proste viem, že v momente, keď ja niečo proste vydám alebo niečo spravím alebo niečo ide, tak všetci idú robiť proste veci, ktoré ja mám ľudia okolo seba, tak všetci to idú robiť proste. Ale ja hovorím, v poriadku, že robte to, ale akože máte dve možnosti. Buď to urobte lepšie ako ja, o tom pochybujem, že budete mať na dostatok elity než vy, ale každopádne každý, kto chce proste nejako robiť niečo proste, hoci čo, hej, tak to spravte lepšie, ako to urobím ja, ale veľa šťastia, lebo už potrebujem veľa času, energie, peniazy a seba zaprenia, dobre, to má na Slovensku fakt málo kto. Alebo druhá vec, ak to budeš robiť lepšie, tak samozrejme super, ale chcem ťa mať v týme potom. Chcem byť v týme s takými ľuďmi, chcem ich mať okolo seba. A chcem im dať proste tú myšlienku, ten cieľ, chápeš? Ja som vizionár a líder a ja potrebujem ľudí natknúť, proste potrebujem im niečo odovzdať v živote. A dať im nejaký možno cieľ, možno nejakú, možno ich niečo naučiť proste, rozvíjať ich, to je pre mňa veľmi dôležité. Ja keď som učil obchodný tým, proste kadejakých ľudí, proste v bankách a hodite, akým spôsobom komunikovať s ľuďmi, tak toto vždycky bolo za tým proste, odovzdať tým ľuďom niečo. A lenže Slováci proste vieš, aký sú, no, viem, aký je tento národ a to je to, čo ja chcem možno trošku zmeniť. Ja viem, že sa mi to podarí, ale rozhodne vidím, že sa mi to už darí po tom, ako nejak postupne začíname dávať o sebe vedieť. Čiže ber toto prosím ťa odo mňa ako ani že pomocnú ruku, lebo nechcem to stávať na rovinu, že vy ste niekde, my sme niekde, nie. Ja nás mám za partnerov, ktorí proste sme. My vás vždycky všade označíme, všetko, čo robíme, proste vás tam hodíme, hej. Preto ma aj trošku bolelo, keď mi Ďuri včera povedal, napísal, že som mu to prosím, či mi neurobí recenziu na seriál, ktorý sme spustili, hej. Že nemá čas a tak, blablabla. Čo v poriadku, ja ho nebudem nutiť ani nič povedať. Mne by to veľmi pomohlo, ale proste keď tak si ako chápeš. Každopádne my naše partnerstvo vnímame ako záväzok voči vám a snažíme sa to nejakým spôsobom nadviazať na to, hej, nejak to rozvinúť. Tým, že my absolútne nejakým spôsobom vám nechceme hovoriť, čo máte robiť, nemáte robiť a tak ďalej, ja neviem, proste nezmysly proste tohoto typu, hej. Čiže ja sa na to pozerám ako na možnosť zažiť niečo nové pre nás všetkých, urobiť niečo dobré pre nás všetkých, bez nejakých obav. Samozrejme, pokiaľ bude nastavená úprimná otvorená komunikácia a s tým, že áno, chceme to dlhodobo, hej, chceme robiť dlhodobo recenzie pre kapely super jedno s druhým, tak dobre, tak my urobíme čas A, rovný urobiť čas B, spoločne sa po to podpíšeme, proste a na tu máte projekt, milé kapely. Ja si myslím, že to je fair pre všetkých, je to super, hovorím, ja si nechcem nič ani fungerovať, ani nič tlačiť, ani nič na nič proste nejako podsúvať, je to na tebe, či sa rozhodneš tak alebo onak. Každopádne pre vás to bude 0 eur náklad a benefitné, pre nás to bude náklad, ale s tým ja počítam a bude to benefitné, ale každopádne my si tú reláciu budeme musieť rozšíriť tak, či tak, aby ju aj rozšírime, ja už som to dneska podpísal. Lebo 12 dielov za jeden rok v rádiu proste to není proste frekvencia pre tých 100 kapiel alebo koľko tu je na to, aby sme im mohli umožniť rozvoj, čiže bude nový formát a spravíme ho. A ja som aj chcel toho niekoho prizvať, hej, že akože poďme spravíme, že proste koho, všetci moji partneri, ktorí prečo ja, tak oni to už robia, že to je profesionálne alebo poloprofesionálne, hej, ale oni majú dosť svojich akože starostí, no a ako ja som Ďuri mu pomúkol dve veci a dvakrát mi dal akože zamietavú odpoveď na to, tak to síce neznamená, že ja nejakým spôsobom vás budem vytiesňovať z veci, práve naopak, ja vás budem napájať, len už viem, že proste asi mať toho, dajme tomu chalani veľa, alebo robíte možno popri tom niečo iné, čo ja chápem, rešpektujem. A tak, no tak nie je, že som ti takúto správu poslal, ale jedna vec, ti to môže povedať, že každopádne mi na tom záleží, lebo keby mi na tom nezáleží, tak vôbec ti to ani s tebou nekomunikujem, bohužiaľ som takýto kokot človek a hlavne nahrávam proste celé dní noci, čiže možno pre teba dobrá taká súka na rozmyslenie, že ako, o čom,
A kudy mi můžeš poslat hlasovou zprávu a vidím, že píšeš, ak se nehambíš. A bude to efektivnejšie, možno rýchlejšie, možno... A ja sa poteším, že teba počuješ. Čiže tak, Starky. Ďakujem za vypočutie. Áno, 20 pozretí, len 20 pozretí to má tu na Slovensku, vieš. To je presne to, jak som ja dával, možno to tam niekde nájdeš. Že aj moja skladba anglická alebo slovenská jedno mala na Slovensku 20 pozretí, ale v Amerike mala 80 000 pozretí, vieš. Takže to je presne dôvod, prečo ja som si nevšetko povedal, že so Slovenskom nechcem nič spoločné. Ale ako... Prihodnul som si povedal, že on dobre, tak ja tomu šancu dám, hej. Ale to je problém Slovákov, že slovenské videá a slovenské relácie majú na YouTube 20 pozretí, vieš, to nie je môj problém, to je problém environmentu, chápeš? Čiže keby sa jeden od druhého zaujímal, kde komu môže pomôcť a poradiť, keby že chápali sa vzájomne zdieľajú a nie sú prijebaní kokoti proste, ktorí si sa vidia aj pojebanú piču medzi nohami, hej, tak tu žijeme úplne iná. Choď do Ameriky kamo, choď do Nemecka, choď do Austrálie, choď kdekoľvek na zem. A uvidíš proste, jak tam ľudia fungujú spolu, aké kooperácie oni majú medzi sebou. A preto sú úspešné, že tu na tomto debilnom, priebanom, primitívnom Slovensku si každý myslí, že objavil kurva Ameriku a že jeho hudba bude najlepšia. Potom ja si otvorím kurva oné YouTube a vidím tam, že kapela má za ja neviem koľko, 6 rokov, môže 200 pozretí a idú sa nafúkovať tí, akože hrajú v kultúráku. No chápeš ma, však ten násmiech, to poprvé. Po druhé, tam absolútne úplne zlyháva nejaký sociálny environment, nejaká podpora, nejaká komunikácia. Čest kapelám, fakt veľká čest kapelám a ľudia vôbec všeobecne, ktorí spolupracujú, ktorí si pomáhajú. Chápeš? A sú to titulé, ja som úplne uprdele proste, že čo si to jednak povie, aj tak si každý bude hovoriť, čo chce si hovoriť. Mňa už veľmi dobre každý na Slovensku pozná, kto ma pozná. Kto ma nepozná, tak možno to je dobré, že ma nepozná, ale nie to bol žart. Takže bohužiaľ, takáto je realita proste. A takáto je realita presne preto, lebo ľudia robia veci zadarmo, očakávajú, že bude zadarmo. A no, tak. Takže jediné, čo môžeme pre tých ľudí urobiť za nás, ako Metal Tone, je ukázať im moje čísla. Uvedomiť si, že my sme tu v podstate aktívne pol roka. Takže keď mi niekto ukáže niekoho, kto tu je pol roka a má takéto výsledky, aké máme my, tak veľmi budem rád si v našom týme, lebo proste takých ľudí presne chceme. Bez ohľadu na to, či to bude hobby, alebo to bude full-time job. Ale full-time joby ja aj neponúkam. Čiže ja fungujem trošku na jednom princípe. Ale áno, ja si úplne súhlasím. Určite Nemaj srdce na to pýtať si od ľudí peniaze za 20 pozretí na YouTube. Každopádne, keď budeš mať investované v štúdiu a v projekte niekoľko desiatok tisíc eur, tak to prehodnotíš bracho, za čo budeš pýtať ľudí peniaze. A obzvlášť budeš mať na toto srdce od nich pýtať tie peniaze, keď im vôbec dáš priestor, aby sa zúčastnili toho celého, vieš. Čiže proste pýtať od nikoho peniaze, kamo, je to najobyčajnejšie, čo môžeš urobiť, proste. Hej, lebo dneska si pýta každý od každého peniaze, to nič neznamená, že si niekto vypýtaš peniaze a on ti ich zaplatí, to absolútne, to je nič proste, hej. Všetci sa hožerujú za peniazmi a pritom hrajem tam, neviem, či si pošlú moju pesničku Rozprávka o mamone, to je jedna z mojich slovenských skladieb, asi prvá myslím, že bola. Tak na tom bežu vidí môj proces k peniazom, dajme tomu celkovo, hej, ja mám PZP úplne dole. Žiaľ náklady proste niektoré nepustia, hov. Avšak... Pýtať si od niekoho peniaze, kámo, je výborný filter na to, aby si zistil, že či ten človek vôbec verí vo svoje vlastné schopnosti, alebo iba trepe pičoviny, alebo hra prestáva byť hrou vtedy, keď od niekoho si vypýtaš love. Chceš mať veľa pozretí, chceš mať slávu, chceš mať love? Výborne, a čo si ochotný investovať, kámo? Si ochotný investovať aspoň desiatok toho, čo chceš ty zarobiť? Nie si? Tak sorry, si táraj, kecáš.
toto je môj prístup k veci v živote a ľuďom, čiže takto to je, takto ma to naučili i moji učitelia, moja prax a ja si myslím, že vôbec by som to nemenil. Sú filtre na to, aby si zistil, ako s niektorými ľuďmi robiť a ja si myslím, že som veľmi dobrý kurva psycholog na to, aby som nastavil veci tak, aby fungovali. Čiže tiež som zažil ľudí, ktorí, a hlavne som ich mal v kapele, hej, bohužiaľ, ktorí proste už ani upload 5K online našej hudby im nestačilo ako dobrý výsledok, hej. Ale absolútne sa nikto nezastavil na tým, že nepoznám ešte jednu slovenskú kapelu, ktorá jej hudba bola v GTA 5 na uploade, hej, na online. Takže ako, hold, každý máme tú realitu, nemáme troška iná. Čiže ja samozrejme, neviem, že to mám akože za zle, len som sa na tým tak pozastavil, že nemám to srdce písať ľudí peniaze. To nie je o srdci, kamoško, to je o... To je o tom, že raz dospieš do bodu, kedy proste to robiť nebudeš. A ja som tiež, koľko, ja som chodil koncerty točiť zadarmo, ja som ich strihal, ja som ich posielal, ja som robil, všetko som robil zadarmo, lebo ma to bavilo, miloval som proste byť v tom oku. Takže ja ťa úplne, kamoško, ale úplne ťa chápem a mám radosť práve, že som stretol opäť takého človeka, lebo vidím tam kúsok mňa v istých časoch a som strašne šťastný, že takí ľudia proste ešte stále sú na zemi. Sorry, madam. Just lawyers. Just lawyers. We are one circle. Just lawyers. Just lawyers. We are one circle. Just lawyers. Legendary metal music? I'm so sorry, Mr. Motherfucker. But I was just warming up, so shut your fuck up! Let's go!
Any good store. Oh, and your kids.